Vitajte a ďakujem, že ste sa ku mne pridali. Dnešné video bude 10-minútový uzemňujúci ranný vinyasa flow. Začneme v sede na pätách v pozícii rock pose variasana. Kolená a chodidlá nech sú spolu a posaďte sa na päty. Koncami prstov sa dotknite podložky vedľa tela. Zatlačte do zeme, natiahnite chrbticu a otvorte hrudník a jemne uvoľnite ramená dozadu. Pohľad nech smeruje dopredu, do diaľky. Spojte dlane pred srdcom. Zatvorte oči. Hlboko sa nadýchnite nosom a takisto nosom vydýchnite. Dovoľte si prísť do prítomného okamihu. Uvoľnite celé telo. Nechajte hlavu klesnúť smerom k srdcu. Položte dlane na stehná, zvihnite hlavu a pomaly otvorte oči. Prejdite na ruky a kolená. Dlane posuňte trochu pred ramená, kolená mierne za boky. Zatlačte prsty na nohách pod seba. S nádychom zvyhnite boky hore a dozadu, pozícia strechy alebo psa hlavou dole. Roztiahnite prsty na rukách, zatlačte do dlaní. Narovnajte ruky a predĺžte chrbticu, nechajte hlavu voľne visieť. Zostaňte tu na 3 až 4 pomalé dýchy nosom. Pocíťte, ako sa telo prebudza. Jemne prešlapujte, ak je to pre vás prirodzenejšie, ohnite jedno koleno a potom druhé. Spojte chodidlá. S nádychom pokrčte kolená, pozrite dopredu a ľahko prejdite alebo dokročte na začiatok podložky. S výdychom sa predklonte cez nohy, uttanasana. S nádychom dvihnite ruky dopredu a hore, urdhva hastasana. Výdych, dlane smerom k srdcu, tadasana. Zastavte sa, vnímajte pevný kontakt so zemou pod nohami. Prejdeme na 3 kolá pozdravou slnku, Surya Namaskar. S nádychom ruky dopredu a hore nad hlavu, s výdychom predklon uttanasana. S nádychom pravá noha dozadu a s výdychom sa stretneme v pozícii strechy alebo psa hlavou dolu. S nádychom prejdeme do dosky alebo do planku, s výdychom chaturanga, kobra alebo pes hlavou hore a stretneme sa psovi hlavou dolu alebo v pozícii strechy. S nádychom zodvihneme pravú nohu za seba a s výdychom vykročíme nohu vpred medzi dlane. Predĺžime chrbticu, pozrieme sa dopredu a ľavou nohou dokročíme k pravej, predkloníme sa. S nádychom sa narovnáme, ruky vystrieme hore k stropu a s výdychom prídu ruky dolu k predklonu. Ľavá noha pôjde dozadu, pravá sa k nej pridá a stretneme sa v pozícii strechy. S nádychom sa presunieme do dosky alebo planku, s výdychom chaturanga, kobra alebo pes hlavou hore a s výdychom opätovne do strechy. Teraz prejdeme na druhú stranu. S nádychom vystrieme ľavú nohu za seba, s výdychom vykročíme dopredu a predĺžime chrbticu. S nádychom dostupme pravú nohu k ľavej a zhlboka sa predkloníme. S nádychom prídu ruky hore nad hlavu a s výdychom ruky vedľa tela opätovne sa predkloníme. Ľavá noha vykročí dozadu, pravá noha sa k nej pridá a stretneme sa v pozícii strechy. S nádychom sa presunieme do planku alebo dosky, s výdychom chaturanga, kobra alebo pes hlavou hore, s výdychom boky smerom k stropu, pozícia strechy. S nádychom vystrieme pravú nohu za seba, s výdychom dostúpime pravú nohu pomedzi ruky, zadná päta príde na podložku, ruky roztiahneme do strán a pozeráme ponad prednú ruku. Prednú nohu vystrieme obe ruky smerom k stropu, pravá noha príde dovnútra pozdĺž podložky, pokrčíme ľavé koleno smerom dopredu, ruky vystrté do strán. Bojovník 2. Obe ruky prídu naspäť na podložku a krok späť do strechy. S nádychom sa presunieme dopredu do pozície dosky alebo planku, s výdychom klesneme do polovice dolu, chaturanga, otvoríme hrudník do kobry alebo psa smerujúceho hore a s výdychom sa vrátime opätovne do strechy.
S nádychom vyhneme ľavú nohu hore smerom k stropu alebo k oblohe a s výdychom vykročíme nohu pomedzi dlane. Zaprieme zadnú nohu do podložky, nádych, roztvi ruky do strán, bojovník 2. S výdychom vystri prednú nohu, vystri ruky hore k stropu, opätovne otočíme chodidlá, aby boli rovnobežne a potom späť na prednú stranu podložky. S výdychom sa otvoríme do bojovníka 2. Pomaly podlož dlane na podložku, krok späť do strechy. S nádychom sa posunieme dopredu do dosky a s výdychom klesneme dolu, otvoríme hrudník, čataranga, kobra alebo pes smerujúci hore a s výdychom sa vrátime naspäť do strechy. Budeme tu 3 až 4 nádychy. S výdychom položíme kolena na zem a posadíme sa opätovne na päty, rock pose. Spojíme dlane pred seba. S nádychom prepletieme prsty, natiahneme ruky dopredu a hore. Jemne zakloníme hlavu a dýchame. Snažíme sa predĺžiť naše ramená, predĺžujeme chrbticu. S výdychom uvoľníme ruky dopredu, dlane dáme k hrudi k modlitbe a vymeníme prepletenie prstov. S nádychom opätovne vystrieme ruky pred seba a hore, pozrieme za našimi prstami a jemne zakloníme hlavu. A s výdychom uvoľníme. Pozráme opätovne dopredu, vrátime ruky dopredu pred seba, dlane dáme do modlitby a ľahneme si na chrbát. Chodidlá pritlačíme čo najbližšie k nášmu zadku a posunieme boky mierne doľava a obe kolená klesnú doprava. Položíme pravú ruku na stehná a ľavú ruku natiahneme do strany. Pohľad smeruje ponad ľavé rameno. Hlboký nádych a s výdychom zatlačíme pravou rukou kolená bližšie k sebe. S ďalším nádychom vrátime kolena späť na stred, posunieme boky jemne doprava a kolená vytočíme do ľavej strany. Ľavá ruka príde na hornú časť ľavého stehna a pravú ruku otvoríme do strany. Pohľad smeruje ponad pravé rameno. Zostaneme tu na hlboký nádych a hlboký výdych. S nádychom pritiahneme kolena späť na stred, odlepíme chodidlá od podložky a pritlačíme si kolena k hrudníku a objímeme ich. Odlepíme hlavu od podložky a pritlačíme čelo ku kolenám. Uvoľníme celé telo naspäť na podložku, natiahneme nohy a dlane otočené nahor vedľa tela takisto odpočívajú na podložke. Zatvoríme oči. Zhlboka sa nadýchneme a vydýchneme. Zostaneme tu aspoň 1 minútu, naša zaslúžená šavásana. Nechajte celé telo zmäknúť do podložky. Cíťte, ako sa váš dých spomaluje a energia sa ustáli.
Pomaly začnite krčiť kolená, prejdite na bok a opatrne sa pomaly usadíme. Sadnite si vzpriamene, vnímajte pocit uzemnenia a pokoja. Spojte dlane pred srdcom, nechajte hlavu sklonenú k rukám. Zvidnite hlavu a otvorte oči. Namaste. Ďakujem krásne za váš čas a prajem vám krásny deň.